sme dostali výborný koláčik, si ušetrím. Ďakujeme. Je to veľmi milé, sestrička. Chcem ťa povzbudiť hneď na začiatok, že hneď si mi pripomenula moju manželku s týmito koláčmi, pretože moja žena je tiež tak, že proste, keď má byť spoločenstvo, tak nad tým rozmýšľa, ako to spoločenstvo požehnať, ako niečím potešiť tých ľudí. A nie vždycky treba veľké veci, ale niekedy aj tie maličkosti, drobnosti, takéto napečený koláčik príde, poteší. Chcem ťa v tom povzbudiť, rob to ďalej. To je veľmi pekné svedectvo. Pre mňa je to, ja som si to hneď ako všimol a vysoko si vážim. Hneď vidím tvoje srdce. No, ďaká Bohu. Ďaká Pánu. Máš vzácnu manželku. Proste to je srdce služobníka, to sú srdcia tých, ktorí slúžia a vedia sa obetovať. Hneď na začiatok úplne ma šokovala táto pieseň, čo sme teraz spievali. Áno. A ten posledný verš. Spievali sme niečo tuto a chcem sa popýtať, či sme to mysleli vážne. Lebo neviem, či si niekedy uvedomujem, čo spievame, ale ten posledný verš to je niečo také, že veru si to rozmyslíte, či to budete ešte raz spievať. Lebo ja viem, ja som niečo z toho zažil, nehovorím, že v celej tej miere, ale tu je, že vezmi moje srdce dnes, chcem svoj život tebe dať a nechať sa viesť, milovať tak, ako ty nás ľúbiš. A teraz zlom mi srdce pre svoj plán. Neviem, či si uvedomujeme, že aká je to hlboká myšlienka. Zlom mi srdce pre svoj plán. Všetko to, čo mám, iba tebe dám, veď ma cestou nádeje do večnosti. Teda to zlomenie srdca, to je niečo také, moji drahí, čo keď takto prosíme, a za to hovorím, dobre si rozmyslíme, že či ideme spievať takéto pesničky, lebo ak to myslíme doopravdy, tak Boh to zoberie doopravdy a Pán Boh nie je trízniteľ, špatne nechápte. Ale to lámanie, to je niečo také, ako keď Pán Ježiš vzal chlieb a lámal. Ale vtedy, keď lámal, vtedy ho mohol dávať ďalej. A aj my, keď sme lámaní, a nie len raz, ale neustále sme lámaní v našom živote, vtedy môžeme vlastne byť užitoční, byť takým pokrmom, takým chlebom pre tých druhých ľudí. Bez toho lámania to nejde. No nie len, že raz ma Pán Boh zvolil, vtedy už ani nepamätám, kedy to bolo, no ale zažil som niečo. Nie, to lámanie je, pozrite sa, lámal a dával. Lámal a dával. A takto to prežívam ja osobne v mojom živote, že proste to lámanie prechádza tak často, ale nikdy som ani toľko služby nemal, lebo bez tohto lámania nefunguje požehnanie. A to lámanie musíme pochopiť to, že vlastne áno, Pán Ježiš je ten chlieb, ale Pán Ježiš nás poslal a my máme byť takisto tým chlebom. Tak ako povedal, že vy ste svetlom sveta a potom hovoril aj o sebe, že on je svetlom sveta. Teda to lámanie musí byť niečo také, že proste musíme byť preto otvorení a to bolí. To neskutočne bolí, tam dostávame kompletný servis na zničenie nášho starého človeka v tom lámaní. V každom tom lámaní je kompletný servis na lámanie charakteru toho Adama a Evy, toho
tej starej prirodzenosti a zároveň, keď sa oddáme a poslúchame a kráčame v tých stopách Ježišovi, tak zase máme kompletný servis na obnovu, na toho nového človeka. Všetko, čo ten nový človek potrebuje. To znamená, ten nový človek potrebuje rast, potrebuje určité usmernenie, potrebuje to svetlo, teda v tom nasledovaní Krista ďalej máme to kompletné, teda lámanie a dávanie. A vidíš, keď zlomenie, to je, keď sa láme, to sa lomí na jednom mieste, a keď sa dáva, tak sa to posúva, to ide ďalej. A to lámanie to prežívame veľmi v osobnom živote, prežívame to tak teda v tom možno rodinnom alebo intimnom živote, alebo ale ako náhle proste poddávam sa Pánovej ruke, už aj idem, vidíte? Už aj idem. Už to ide. A to je to, čo hovorí Pán Ježiš, že idte do celého sveta, kážte evanjelium, teda nechajte sa lámať a dávať, aby ste mohli ísť, aby ste v tých stopách Kristových mohli nasledovať. Neviem, či je to nie preťažké pre vás, čo hovorím, ale myslím si, že ste veľmi, každý ste prežili toto lámanie a ja vďačím Pánu Ježišovi, že som toto lámanie, toto veľké zlomenie mohol prežiť už nieraz, mnohokrát a bez toho by som nemohol byť Pánovým služobníkom, nemohol by som vidieť veci, ktoré vidím, nemohol by som rozumieť veciam, ktorým rozumiem, lebo teológia vám dá určité znalosti, určité základy, proste, alebo nejaké usmernenie, ale to nestačí na to, aby ste mohli byť chlebom, aby ste mohli byť pokrmom pre tých druhých, aby ste mohli sítiť hladných a otvárať oči slepých, aby ste mohli prepúšťať tých, ktorí sú vo väzení na slobodu a tak ďalej. Teda vedomosti nestačia, tam treba byť lámaný, tam potrebujem to osobné, veľmi osobné s Pánom a potom tá poslušnosť, ísť a konať. Tak ako aj teraz naši drahí pred 2 či 3 týždňami hovorí, že už celé 3 týždne či 2 týždne, celé 2 týždne už tu bývajú, žijú, proste nechali sa odlomiť a poslať. A to je takto to má byť. A potom ide ten servis. Aj vy máte ten servis od Pána pre vás a potom aj vy vlastne môžete ten servis posúvať ďalej a slúžiť iným ľuďom. Tak trošku tak na predstavenie, len za to k tomuto, že to lámanie, to je niečo veľmi aktuálne pre môj život. A ja bez toho by som nevedel fungovať. Keby ma Boh nelámal, a to proste bez toho nedá sa fungovať. Bez toho sú ľudia farizei, bez toho sú ľudia, ktorí len hovoria, predstierajú veci a mnohokrát vidím aj v niektorých charizmatických kruhoch, že proste veľké joy a veľká radosť a sláva a doma s prepáčením kopa hnoja. A nechcem sa nikoho bolestivo dotýkať, ale chcem hovoriť pravdu a tá pravda vyslobodzuje. Teda my potrebujeme byť úprimní, čestní, otvorení a musíme vedieť to, čo sme prežili, to, čo Pán s nami konal, vedieť dať aj ďalej, aby tí ľudia vedeli, že žijeme normálny, prirodzený život, v ktorom sa radujeme, ale aj plačeme. Ja keď niekde prejavím slzy, proste tak sa divia, ale s týmto sa ani veľmi nestredujú. Služobníci väčšinou tak sa prejavia, že wow, vieš, a ja veľakrát som nie tak, že wow,
Bože, buď mi milostivý, zachovaj ma, podrž ma vo svojej milosti, lebo ak ma nepodržíš vo svojej milosti, tak proste moja loď stroskoce. Zmiluj sa, buď mi. To znamená, že musíme byť veľmi prirodzení, veľmi otvorení a nehrať divadlo, ale prežívať. A to, čo prežívam, musíme byť priehľadní, musíme byť ako kryštál, priehľadní a vidieť, že áno, tento človek to, čo hovorí, to aj žije a skutočne, že zápasy je v tom zápase, normálnom zápase života. Teda som hovoril, že niečo o sebe v krátkosti poviem. Veľmi som vďačný. Nedalo by sa za tie 4 roky porozprávať, čo všetko som zažil s Pánom, ale len nejaké také momentky pre vaše povzbudenie, pre povzbudenie vašej viery. Asi tak je tomu už asi 4 roky dozadu som navštívil najťažšiu väznicu v Klocku, v Poľsku. Tam sú sami vrahovia v tej väznici a tam málo kto je odsúdený na menej ako 10 rokov. Takže tam je veľmi ťažká väznica. Keď som tam prvýkrát prišiel, tak mal som dojem, že pred sebou tlačím ako buldozer nejakú hlinu alebo tí odhrňači snehu, proste kopu snehu. Išiel som voľne pred seba, ale proste hustý vzduch. To som prvýkrát zažil také, pretože som chodil do väzníc, aj tu na Slovensku som bol, dokonca bol som v Norsku vo väzniciach s ministrom väzenstva v tých časoch 70 rokov, ale taký hustý vzduch, ako tamto v Polsku, to som nezažil. To bolo, hovorím, čo to je? A tí bratia mi boli opatrní a dopredu mi nepovedali, že kde ma berú. Takže možno, že si mysleli, že ak mi povedia, že čo to je za väznica, takže tam nepôjdem. No a tak som prišiel a ten bachár nás doviedol do tej sály, kde máme byť a zabuchol dvere, vieš, za nami. Pozrel som sa na dvere a na dverách nebola kľúča. Tak vtedy som si uvedomil, že tu len milosť Božia ma môže zachovať. Viete, proste jednoducho bez kľúčky, znútra žiadna kľúčka, ale to bolo tak aj spravené, že tam ani nemala byť kľúčka, nie že chýbala, že proste nie, to bolo všetko také zariadenie. No a prišli väzni, no a teraz videl som také divoké pohľady, ako oči vrahov, ako ľudí, ktorí sú vyhasnutí v očiach, beznádejní, zúfalí a tak ďalej. No a ten brat, ktorý ma tam volal, on myslel si, že ja budem tak kázať, že to budú proste, že to bude hromžiť tam všetko. A ja som si vypýtal kus triedy a začal som tam srdiečka kresliť viete, týmto tvrdým, bezcitným chlapom. Hej. Začal som kresliť srdcia a že ako proste je tam trón na tom srdci a proste čo je príčina toho, že človek je agresívny alebo depresívny a tak ďalej. A na tom som to potom vysvetľoval týmto väzňom. A hovoril som, že keď je na tróne srdca proste naše ja, takže tam je Satan, ktorý poviaže človeka s tým ja. A potom sú depresie a keď sú depresie, tak človek sa bráni tým depresiám, potom je agresívny však. No a potom, keď je agresívny, môže zabiť, môže. A tak som všetko toto tak vysvetlil. A potom som kreslil ďalšie srdiečko a tam v srdci na tróne sedí už nie ja, ale sedí Pán Ježiš. A čo to znamená? A to som vysvetľoval tým väzňom. A ten kazateľ, teda ten človek, ktorý ma tam viedol do tej väznice, bol strašne sklamaný z toho. On hovorí, no ja som čakal také kázanie, že tu bude pukať, budú skaly. Hej? A on
on tu srdiečka kreslil. Ten brat Alexander sa úplne pomýlil. On mi to potom takto povedal, rozumiete, ten brat, že takéto sklamanie bolo v ňom, ale čakal, že čo z toho bude. A potom som dal priestor teda na výzvu, na obrátenie okolo 20 väzňov, 20 vrahov odozdalo svoj život Pánu. A medzi nimi, tými vrahmi, bol aj jeden, ktorý už počas kázania robil takéto úkony. Pozeral sa. A ja som myslel, že vieš, lebo obyčajne na takýchto miestach sú niekedy tí ľudia psychicky vyživení a myslel som, že mu to začína ako tam klockať v hlave. A tak som, ale nereagoval som na to. A fakt som nechápal, že čo sa deje. A tento väzeň, on nikdy slzy netiekli. Nikdy. On tvrdil, že on nevie plakať, on nevie cítiť a sám potom rozprával o tom, že keď zabil tých 4 ľudí, že policajti ho tam v Poľsku tak domlátili, že skoro jemu vyhasili život, tak proste takú bitku dostal. Ale hovorí, jemu slza z oka nevyšla. A teraz, jak som tie srdiečka tam kreslil, naraz začali mu slzy tiesť. A on tomu nechcel veriť, on sa stále presviečal, že či je to pravda. A ja som si myslel, že mu, vieš, takže Pán Boh vždycky pracuje tak, ako on si, nie ako by som si ja predstavoval. No a tento muž, pretože zabil 4 ľudí, tak dostal 100 rokov. Na 100 rokov bol odsúdený a 21 rokov si odsedel. Ale vtedy, keď ja som tam prišiel, vtedy len 18 rokov ešte bol odsedený. A jednoducho Duch Svätý sa ho mocne dotkol a celé vydal svoj život Pánu Ježišovi. Potom mi hovoril ten kazateľ, ktorý ma tam doviedol do toho väzenia, pretože on tam sa staral o tých väzňov. Hovoril, Alexander, na každej stretávke, raz týždenne tam chodí, na každej stretávke proste tento väzeň plakal. Dovtedy nikdy neplakal a tam vždycky plakal a na modlitbe chválil Pána Boha. Ďakoval mu za milosť, že mu odpustil hriechy a že mu dal cit, že skresil jeho duši, skresil city vôbec. A proste s pláčom oslavoval Pána Boha. No a potom vedenie väznice ho považovalo za najnebezpečnejšieho väzňa, pretože ani na pohreb jeho otca a ani matky ho nepustili domov ani pod eskortou. Absolútne proste nie. A on tak znepríjemňoval život dozorcom aj vedeniu väznici, že stále niečo vyvodí. To bol najhorší väzeň, proste akého tam mali. A teraz naraz on sa zmenil. Tak si viete predstaviť, že aj vedenie väznice, všetci tam spozornili, čo sa stalo, hej, a začali ho sledovať. A sledovali ho všade. 3 roky ho sledovali. A ja som každý rok v januári chodím každý rok tam do tej väznice len raz do roka, pretože tam vznikol zbor, tam je teraz pekný veľký zbor, spievajú, chvália Pána. No a už keď som 3. rok mal prísť na návštevu tej väznice, tak vedenie väznice a justícia v Poľsku urobila to, že predtým ho pustili na slobodu. 79 rokov mu odpustili. To ja som ani nepočul, že niekde by sa také niečo stalo, že 79 rokov niekomu odpustia. A to, čo vám hovorím, to nie je rozprávka.
vypadá to síce ako rozprávka, ale to je pravda a ja som to svedkom a je to veľmi evidentné. No a keď vedeli, že mám prísť, tak prepustili toho väzňa, aby už mohol byť so mnou na slobode. A u toho kazateľa potom sme na obede sedeli spolu a on, keď som tam prišiel, objal ma, plakal a hovorí: ďakujem Bohu, Alexander, za teba, že Boh ťa poslal do tejto tmavej diery, do tohoto proste beznádejného prostredia a že si doniesol nám ten evanjelium proste a že som mohol byť takto zachránený, spasený. A teraz majú tam pekný veľký zbor, ale veľa ľudí, tých, čo sa obrátia, potom keď vidia, že ten človek skutočne, že má zmenený charakter, tak už ho behom 2-3 rokov potom pustia. No a čo je zaujímavé, že teraz je kazateľom toho zboru tam v tej väznici človek, ktorý mal dvojnásobný trest smrti. Viete, keď jeden trest mu odpustia, tak ešte raz ho obesia. Rozumiete? A takže takýto človek je tam kazateľom. No, takže dal si žiadosť, aby mu odpustili trest smrti, tak mu odpustili aj jeden trest smrti, aj druhý trest smrti mu odpustili a nechali mu do života. A on tam slúži tým väzňom a teraz podržte sa, už majú ho prepustiť, pretože jednoducho vidie, že ten človek je úplne zmenený, že má nový život, nový charakter, a tak je plný Ducha Svätého, že jednoducho tých ďalších väzňov povzbudzuje k obráteniu a vedenie väznice už vždycky proste ma víta tam, keď tam prichádzam bez problémov a púšťajú, nemusím žiadne nejaké preverovačky, overovačky. Viete si predstaviť tam, keď príde niekto, tak mu poprezerajú ešte aj topánky. Hej? A ja keď tam prídem, tak no, pán Barkovci, nech sa páči. A ani vrecka, ani nič, proste nič neprezerajú. A na také, hovorím, to je najťažšie prostredie povzbudzuje. Tak na povzbudenie viery vám hovorím, že Pán Boh takéto veľké premeny robí a to nie sú len také reči alebo zdania. To, keď sa už vedenie väznice presvedčí, že to je nový človek, tak jednoducho oni potom už si nemajú. Ešte 2-3 roky ho tam podržia a potom ho pošlú. A takto už aj tento človek behom roka by mal tento kazateľ odtiaľ ísť preč. Takže sa modlíme za ďalšieho kazateľa Pánovi. Proste. No a ten brat z toho Klocka, ktorý mňa tam doviedol, on nie je kazateľom, on vlastne len takým človekom, ktorý si tiež asi 12 rokov tam odsedel. Hej. A keď vyšiel von z väznice, obrátil sa, vonku mu svedčili a on si povedal, nenechá tých svojich kamarátov bez evanjelia, tak sa vrátil, samozrejme s veľkou obavou tam pustili, aby tam rozprával tým väzňom, no ale teraz už má slobodný prístup a takýto človek ma tam doviedol. No. On sa stará také zvonku ako o týchto väzňov. No to je jeden taký príbeh. No a to najkrajšie, viete, to sú skutočne zázraky. Keď Pán Boh uzdravuje a na mnohých miestach, viete, aj charizmatických kruhov, vždycky len uprednostňujú tie uzdravovania a takto. Ale ja niekde vidím aj to, že áno, Boh je verný a
však jeden zázrak je tu medzi nami aj náš Henko, však, že proste, že aký je mocný Pán. Ale niekedy, viete, tak si myslím, že ako keby tí kresťania protirečili Pánu Ježišovi v týchto veciach za každú cenu len uzdravenia a uzdravenia. A Pán Ježiš hovorí, že lepšie ti je vojsť bez ruky, alebo bez nohy, alebo ja neviem, akom stave, teda keď je človek chorý, do kráľovstva Božieho, ako s rukami, nohami zdravými, proste byť vyvrhnutý do vonkajšej tmy. Teda ja tak sa teším, pretože mohol by som vám hovoriť mnohé divy, zázraky pred mojimi očami, jak Pán premenil, uzdravil ľudí. Ale jeden taký príbeh, čo mi tak teraz prichádza na mysel, pretože budúci týždeň idem do Stuttgartu, do Nemecka. A tam pri Stuttgarte tam je jeden zboreček, kde sa udialo toto, čo vám teraz poviem. A to je dosť taká čerstvá, mocná správa, že chodím tam pravidelne do toho zboru a oni mávajú takzvané Freizeity, to sú také dovolenkové časy, keď ma pozvú, aby som im prednášal celý týždeň. A viete, ako Nemci si to môžu dovoliť, tak zaplatím cestu a pobyt tam s nimi. A tak ja im slúžim, celý týždeň slúžim. A ako seniori ma pozvali. Tentokrát nie tá mladšia generácia, ale tí starší, deduškovia, babičky. A hovorili, že bračanko, my už sme blízko cieľa a máme veľa nezodpovedaných otázok, máme veľa problémov, za ktoré by sme potrebovali pomôcť sa modliť. A tak vás prosíme, tak ťa prosíme, poď nám slúžiť. No tak som slúžil tej skupine tých babičiek a deduškov, taká 70-72 ročná zhruba sestra. Vedel som o nej, že len pred 2 rokmi prijala Pána Ježiša. Mi hovorí, bračanko, ja nemám už žiadnu potrebu, nejakú extra, čo sa mňa týka. Ja som spasená a všetko už viem tak odozdať Pánu, všetky tie moje potreby alebo veci života. Len mám jednu vec, ktorou si neviem rady. A hovorím jej, povedz, sestra, čo ťa trápi. Neviem, počujete ma dobre, lebo trošku mám taký pridusený hlas. A hovorím, povedz, sestrička, čo ťa trápi. A ona hovorí, vieš, mám 55-ročného syna a on už 40 rokov je invalidný dôchodca. A hovorím, a čo ho trápi, aký má problém? A ona hovorí, je psychicky nemocný, ťažko nemocný, má záchvaty a niekedy aj 3-krát denne príde na ňo záchvat a hádže ho to po zemi a všetko rozbíja. Proste je to spojené s nejakou agresivitou a proste, jak ho hádže, tak proste mláti všetko a rozbíja a nevedia si s tým pomôcť. A toto už 40 rokov. Viete, to nie sú 2 roky, ani 10, ani 20, ale 40. To je pre niekoho, kto nemá 40 rokov, nevie si to ani predstaviť. že koľko je to. No a tak hovorím tejto mamičke a hovorím, mamička, tak začal som sa zaujímať o tento prípad a hovorím, mamička, z tohoto vydedukovávam, že tvoj syn do 15 rokov bol asi zdravý, alebo v poriadku, nie? A ona hovorí, áno, keď mal 15 rokov, bol úplne zdravý. A hovorím, no a ako sa to stalo? Toto? Ona hovorí, ona nevie, že ona si to nevie vysvetliť. Začal naraz chorovať, začal upadať psychicky a potom prichádzali tie záchvaty a tak hovorím,
mamička, ale predsa si musí spomenúť niečo, že niečo to muselo byť pôsobiť. No hovorí táto matka, že no, keď mal 15 rokov, tak mal nejaké problémy zdravotné a tak som ho poslala k lekárovi. A hovorí, choď k lekárovi a nech ťa vyšetrí poriadne a nie len s týmto, ale nech aj iné veci vyšetruje. A takže prišiel domov a celý bol vyľakaný. Ale vtedy ešte hovorí, nie, len bol taký vyplašený. Hovorím, no čo mu ten lekár povedal? No, že tak si pamätám, že mu niečo také povedal. No chlapec, ak sa potvrdí tá tvoja nemoc, tak ty nebudeš žiť na tomto svete. Hovorím, takúto vec povedal lekár chlapcovi, no že tam to bolo bežné, že proste ten lekár bol bezcitný. A hovorím, no tak už vidím, už jednu vec vidím, že prečo sú tie záchvaty. Hovorím, a teraz mi povedz, Duch Svätý ti niečo dá do tvojich úst, aby si mi povedala, a ja ťa prosím, ty to nehodnoť, čo budeš mať mi povedať, to mi povedz. Aj keby si v tom nevidela logiku. Ale čo ti Pán pripomenie, tak to mi povieš. Povedz mi, prosím ťa, že predtým, než išiel k lekárovi, hovoril ti nejaké veci, čo si ty pamätáš. A ona hovorí, že neviem, že či to má s tým niečo súvisť, ale hovorí, to mi prichádza na mysel, že hovoril, že chce byť Božím služobníkom. No ale oni boli katolíci, alebo evanjelici, neviem presne. No a vtedy mi Duch Svätý ukázal veľmi jasne, že chlapec vyjadril túžbu slúžiť Bohu, že chce byť Božím služobníkom. Aby sa to nemohlo stať, tak diabol zaútočil a odstavil ho na 40 rokov. No samozrejme, že tá nemoc pokračovala, to bol ten medzník, keď po 40 rokoch ma Boh poslal do tejto situácii. Viete si predstaviť, že Pán Boh to 40 rokov proste hľadal človeka, alebo hľadal služobníka, ktorého mohol použiť, lebo pozrite sa, tejto piesni ste tak spievali tam, že nechať sa viesť, hej, chcem svoj život tebe dať a nechať sa viesť. Viete, to viesť, to nie, že vediem, áno, ako mi je dobré. To je veľa kresťanov, ktorí tak si myslia, že sú vedení, lebo im je dobré. Ale byť tak vedený, aby aj iným bolo dobré, tak to je niečo o inom. To je o inom niečo. No a teraz proste po 40 rokoch sa dozvedám, že bol tam človek, mladý človek, ktorý túžil slúžiť Pánu Bohu. Diabol na neho zaútočil a dostal tento človek strach a z toho ten strach sa stupňoval, gradoval. Dokonca ešte sa, preto tá matka to tak jasne nevidela, lebo ešte sa stihol aj oženiť, ako okolo 20 rokov sa oženil. Už mal také psychické problémy, strachy, tlaky, ale ešte to nebolo až ako som hovoril, to postupne to gradovalo toto. A teraz predstavte si, že on hovorím tejto mamke, a tvoj syn by ma prijal, keby som ho takto navštívil. A ty by si ho navštívil, bratčanko. Hovorí, o neho nemá záujem nikto, radšej od neho utekajú. Aj keď psychiatrovi príde, tak ho rýchlo odbaví, zistí, že či lieky zaberajú, či nie, a nech ide. To je veľmi ťažký prípad. Hovorí, manželka ho opustila, a nie preto, že ho nemala rada, ale preto, že už psychicky už aj ona začala mať problémy z toho všetkého. A hovorí, ty by si išiel na to, samozrejme, mamička, poď. Budem sa modliť, aby mi Pán Ježiš dal odkaz a ja navštívim tvojho syna.
taká bola šťastná, hovorí, ja sa tak teraz už idem za to modliť, aby to bolo Bohom pripravené. A modlil som sa, prosil som Pána, aby mi povedal, čo mám povedať tomuto človeku. A Duch Svätý cez hlas môjho svedomia hovoril ku mne. A hovoril asi takto, povedz mu, že nebojte, že mu odkazujem, že neboj sa, nezomrieš, ale budeš žiť a budeš služobníkom Božím. Wow, to bolo, vieš, psychicky chorému človeku proste povedať, že bude služobníkom Božím, to je, no, videli ste fotku Darwina? No, má to. No, Darwin to zarastený ako opica s prepáčením. No, hrozne vyzerá. No, na to, keď pozriete, ten veľmi sa podobal na neho. Rozumiete? Opustený, zarastený tento človek. Už pohľade na jeho oči, na jeho tvár, keď som prišiel tam, bolo vidieť, že je ťažko psychicky nemocný. A prišiel som do jeho miestnosti, kde ma privítal a pozerám, hovorím, kde má tento nábytok? Vieš, a hovorím tomu tlmočníkovi. Len jedna stolička tam bola, pre mňa pripravená. Ešte ani pre tlmočníka nepripravená stolička. Tak som prišiel k nemu, podal mu ruku, hovorím, že som Alexander. On si povedal svoje meno, Edvard sa volá. A hovorím mu, Edvard, neprišiel som sám od seba, ale Pán Ježiš ma poslal k tebe. Hovorím, vieš, kto je to Pán Ježiš? A on taký, že áno, že vie. A hovorím, tento Pán Ježiš ma poslal k tebe, aby som ti dal jeden veľmi dôležitý odkaz. A vieš, on proste taký bol z toho, že Pán Ježiš ma poslal k nemu, rozumieš, on nechápal, nemyslel, že niečo takéto môže sa stať, vieš. A hovorí mu, to ti odkazuje Pán Ježiš, aby si sa nebál, že nezomrieš, ale budeš žiť a budeš služobníkom Božím. A vtedy, ako keď zažnete teda vypínačom, keď zapnete elektriku a rozsvieti sa, tak sa mu rozsvietili oči, rozsvietila sa mu tvár, tie opustené, viete, tá tvár, tie svalstvo, to naraz proste bolo také naplnené. Farbu dostal ten človek, vieš, no šťastný, že proste, a hovorím, a preto som prišiel osobne ti to povedať, aby som ťa pomazal olejom a aby som poslal ducha nemoci preč a budeš zdravý. A hovorím, chceš to? Že chce. Tak som mu vyhrnul rukávy, pomazal som mu ruky olejom, telo som mu pomazal olejom a začal som sa modliť. A najprv som sa modlil tak, že som mu zvestoval, že mu Pán Ježiš všetky jeho hriechy odpúšťa. Od jeho narodenia, ako sa narodil Edvard, až do tejto chvíli všetky jeho hriechy odpustené. Prijímaš to, Edvard? Ja, hovorím. Dobre, hovorím. A ďalej Pán Ježiš takto hovorí, že všetky tie kliatby, ktoré boli na teba vyslovené, proste diablom alebo človekom, alebo kde si sám sebe zlorečil, tak aj tieto kliatby sú všetky zrušené. To Pán Ježiš zrušil. Tam na kríži to už vykonal. Prijímaš to? Prijíma. S radosťou. Bolo vidieť, že tak, proste takto prijímal, ako keď viete, na vypráchnú zem, keď lejete vodu, proste takto pil všetko. A potom som ho viedol k tomu, že a teraz Pán Ježiš chce prebývať v tvojom srdci. Si ochotný ho povolať do svojho srdca, aby on bol takou zárukou a pečaťou toho tvojho nového života s ním. Chcem. Prikývol, že áno. No tak potom ja som dokončil túto modlitbu, objal som ho, privítal som ho v Božom kráľovstve a povedal som, že už teraz nech sa modlí,
nech si číta Božie slovo a nech dôveruje, že Pán Ježiš vykoná to, čo musí. A odišiel som. Išiel som do toho mesta s mojou manželkou, sme šli do toho zboru a cestou sme ich videli, ako idú tiež do toho zboru. A on išiel už so svojou manželkou, tá, ktorá ho opustila. A proste ona prišla ku mne a hovorila srbsky, vedela srbsky tam v Nemecku. A tak mi hovorila a z toho som porozumel, že odtedy, že už môj manžel ani jeden základ, ani jeden, že za 3/4 roka nemal. Predtým aj 3-krát nemal. Taký základ epileptický, ale to bol démonický zo strachu, že nachádzalo po zemi. A potom, že ani jeden. A bol som teraz v januári. Znovu som tam bol a on ma čakal vo vestibule schromaždenia. Usmiatý, oči mu žiarili, tvár mu žiarila. A keď ma uvidel, prišiel ku mne, objal ma a hovorí: brat Alexander, už sa pripravujem. Viem, že Boh chce, aby som mu slúžil. Budem jeho služobníkom. Veľká vec, pretože v januári zastal pred celý zbor a tam vydal svedectvo pred všetkými, čo urobil s ním Pán Ježiš. Takže to nie sú domnelé veci, ale je to realita, to je jeden veľmi reálny, proste reálne uzdravenie, ktoré Boh urobil. A proste ja som len zvestoval, nič iné som nerobil, len som zvestoval a hovoril, dal som ten odkaz Boží, to, čo vlastne Boh urobil s týmto človekom. Ešte jedna taká perlička na povzbudenie. Pred 4 rokmi zhruba som bol v Čechách na takom mládežníckom nejakej akcii a doviedli mi tam jedného chlapca, ktorý má autistického chlapca. A ten autizmus nebol až natoľko ťažký, že by, ja neviem, ho prebalovali, alebo ja neviem čo. Ale bolo to na ňom vidieť dosť zreteľne, že ten mozog je obmedzený a že proste je zablokovaný rozum tohoto chlapca. A matka ho doniesla, hovorí: brat Alexander, proste on je tak dobrý chlapec, hovorí, tak je milý, ale proste on má tam bloky v tej hlave a jednoducho nevedia to odstrániť ani liekam nejako. A chodí do takej pomocnej školy, špeciálnej nejakej školy, tento chlapec. A mohol by si sa za neho modliť, požehnať ho, proste. A ona aj nemyslela na to, že o uzdravenie, alebo to nebola myšlenka. Požehnať a proste vyprosiť požehnanie na tohto môjho syna. On je taký dobrý, taký milý chlapec. Takže tak ja som zobral olej, pýtal som sa, že či chce prijať Pána Ježiša do svojho srdca. A on že áno, chce. Viete, ako si to taký. A pritom už taký 15-14 ročný chlapec, to tedy keď som sa nezdanil. A dobre, hovorím, si veľmi milý, budem sa za teba modliť, povoláme Pána Ježiša do srdca a Pán Ježiš proste, on ťa oslobodí, on ťa uzdraví, on ťa poteší, neboj sa, už nebudeš sa musieť ničoho báť, tam bude v tvojom srdiečku, tam ťa bude strážiť a budeš radostné Božie dieťa. Tak som ho viedol takto a tak som vyprosil požehnanie na neho. Prijal Pána Ježiša a odišiel radujúce, že on má Pána Ježiša v srdci. Bola to evanjelická
teraz po 3 či 4 rokoch týchto dňov mi prišiel odkaz. Len za to hovorím, že to také mocné je to pre mňa, že už ho idú vyradiť z autistického, už rušia mu autistickú diagnózu, pretože ten chlapec má také otázky, že tí profesori proste majú čo robiť, aby mu vedeli odpovedať na jeho otázky a povedali, že on už nepatrí medzi autistov. Rozumiete? To je niečo proste zázračné. A čo s tým vám chcem povedať? Ja som vám neprišiel zvestovať uzdravenia. Rozumiete? Ale prišiel som vám zvestovať, že prítomnosť Pána Ježiša v živote človeka zovnútra uzdravuje toho človeka. Rozumiete? A aj teba, Henko, vieš, proste to je tá sila, to je tá moc, tá najväčšia sila. Nie to, že sa len iní za teba modlia, ale to najväčšie je to, že v tebe, v tvojom srdci prebýva Pán Ježiš, vieš, a tá viera v Neho a dôvera v Neho je tak mocná, že Boh môže činiť divy a zázraky. Takže to sú len zo pár takých proste skúseností, ktoré som len na okraj vám spomenul, na povzbudenie vašej viery, že stojte, nebojte sa, lebo musíte si jednu vec uvedomiť, že čo je to moc Božia? Mohli by ste mi niekto povedať, čo si myslíte, čo je moc Božia? Rozmýšľali ste o tom? Čo to je moc Božia? To je nejaká energia, to, čo vidíte v charizmatických kruhoch, že váľajú sa sem, tam, proste, a ja neviem, čo to je moc Božia? Lebo oni sa odvolávajú, že to je moc Božia. Prejav v mojom živote aj maličkosti, že už teraz Boh chce zo mňa spôsobiť, že nejakú zmenu. Môže, si myslím, že to musí byť veľké, ale môže to byť aj malé. Napríklad, že niekto sa manželovi naše správa. To je moc Božia. Ale to je vlastne už ten produkt toho. Ale samotná tá moc Božia. Čo to je? Čo to je? Nie je evanjelium? Prosím? Evanjelium? Áno, evanjelium. Tam to má koreň. Lebo tak Boh miloval, už teraz som povedal. Tam to má v koreni, v tom evanjeliu. Hej? Lebo tak Boh miloval svet. Teda moc Božia je Božia láska. Neodklonte sa ani napravo, ani naľavo. Budú všelijaké zvesti, všeličo, proste jedni pracujú s energiami, druhí pracujú s mocami, takzvanými mocami Božími a jedni to háže, druhých to zvíja a ja neviem čo. Ale viete, tá moc Božia, to je Božia láska. A to je ten Boží záujem o hriešného človeka. To je, zase mi nedá, pred 3 dňami bol u mňa človek tiež z Čiech, niekoľko miliónov českých korún zadlžený. Ale nie preto, že on nejaké veci, ja neviem, mal firmu alebo čo, ale jednoducho oklamal ho diabol. Tak ho oklamal diabol, že prišiel nejaký jeho priateľ a hovorí, taký známy, blízky priateľ, a hovorí, vieš čo, viem, že máš peniaze, ja mám firmu, otočil by som ti tie peniaze, keby si mi ich dal a proste tak, mne to pomôže tým, že rozviniem firmu a tebe to vrátim. No, ale potom bolo málo. Hej? Tak hovorí, skús ešte vypýtať aj od svojich rodinných príslušníkov a tak ďalej. Tak milióny na milióny sa nazbierali a naraz sa ukázalo, že tento človek je absolútny podvodník. A tento človek prišiel úplne ako bezdomovec, rozumiete? Celý život čestne pracoval. To nie je tak, že alkoholik alebo rozumiete, nejaký
človek v strednom veku, rozumieš, pracuje s jedným veriacim bratom na pracovisku, maximálne sa dá na neho spoľahnúť v práci, vo všetkom, nikdy nemal žiadne také úlety alebo nejaké nebezpečné. A to stal sa úplne nám. Ale bol neveriaci tento človek, ten jeho kolega bol veriaci, ktorý okolo neho bol. A jednoducho tento človek bol tak zahrávaný a tak bez nádeje. A teraz prišiel a hovorí, len preto som prišiel, aby si sa aspoň pomodlil za mňa. A keď si vieš na mňa nájsť čas, tak si vieš predstaviť, že asi 4 hodiny som sa venoval tomuto človeku, ale práve dnes som sa stal bezdomovcom, pretože banka alebo proste nejaké inštitúcie mu odobrali jeho posledný majetok, čo mu hovorí. To, čo mám, už to je všetko. No a ale teraz ako žobrák prijal Pána Ježiša. Viete, a vidieť na tomto človeku to, že Boh má o mne záujem. Boh ma miluje. Normálne mu začalo svietiť ako slnko do hlavy, rozumiete, že dovtedy on to nevedel. A tá moc Božej lásky z toho zúfalého človeka, viete si predstaviť, keby ste sa práve dnes stali bezdomovcami a práve dnes